Vážení hostia, milí dámy a páni, poprosím vás, aby ste pred tým, ako začneme náš dnešný večer, si vypli vaše mobilné telefóny, aby sme pokojne mohli začať. Dobrý večer, vítajte na našom podujatí Košické Hanusove dni 2019. Moje meno je Matúš Borš a budem uvádzať dnešný večer. Vítajte na prvom našom podujatí Deti neslobody. A možno sa pýtate, o čom to bude. Je tu veľa takých otázok, ktoré naši dnešní hostia budú zodpovedať, ako napríklad, aké to bolo mať v rodine politického väzňa, vďaka čomu dokázali byť vnútorne slobodní aj v časoch neslobody, alebo ako sa dá žiť odkaz politických väzňov v dnešnej dobe. Naše dnešné podujatie, a vlastne celé podujatie tohto týždňové Košické Hanusove dni, fungujú hlavne vďaka našim partnerom, a to sú FUGA, Kultúrne centrum kresťanov, konzervatívny denník Postoj, mesto Košice, Košický samosprávny kraj, a všetci ďalší, ktorých určite vidíte v prezentácii. Organizátorom tohto podujatia je spoločenstvo Ladislava Hanusa, katolické akademické spoločenstvo, otvorené pre všetkých, ktorí hľadajú pravdu. Tento rok sa otvára už piaty semester formačno-akademického programu v Košiciach. Viac informácií o ňom nájdete či už na stránke SLH, alebo na plakátoch. Zajtra nás čakajú ďalšie podujatia, napríklad príde Vladimír Palko, ktorý predstaví svoju knihu Levy prichádzajú, a v pravidelnej diskusnej relácii Reflektor sa na pódiu stretnú Jaroslav Daniška, Juraj Šúst a Peter Šuc. Po dnešnej prvej diskusii, alebo KHD Talks, nasleduje Ženy novembra, ktoré budú rozprávať príbehy aktériek, manželiek a dcer tribúnov novembra 89. Hostkami budú pani Ľubica Blaškovičová, nemám to tam napísané, pardon, pani Blaškovičová, Čarnogórska, Dítel, Novírtová, Piasecká a Štovková. Budeme sa pýtať otázky, ako ich revolúcia vťahla do deja? Alebo ako november 89 poznačil ich vzťahy? Priniesla zmena režimu aj lepšiu spoločnosť? Počas dnešnej diskusie, počas tejto prvej diskusie a potom aj počas druhej diskusie, bude možnosť používať Slido. Keď si všimnite, tento hashtag, čakáme, trošku chyba v režii, ale verím, že naši technici to dajú dokopy. Mal by to byť KHD 2019 hashtag, ak sa nemýlim. Hej? Áno, KHD 19 dokonca. Takže hashtag KHD 19, môžete použiť Slido, pýtať sa otázky. Keď náhodou nemáte tu mobilný prístroj alebo neviete, ako sa používa Slido, tak bude možnosť aj normálne sa pýtať a naši dobrovoľníci k vám prídu s mikrofónom. A poďme už teraz k našej diskusii. Poprosím moderátorku dnešnej diskusie Máriu Leitnerovú. Dovoľte mne privítať vás na programe prvého dňa festivalu Košické Hanusove dni.
A dnešný večer sa tak veľmi silno poniesie v takej najsilnejšej téme posledných dní, ktorou je sloboda. Respektíve, nie je sloboda, ako ste si mohli všimnúť na plagátoch. No a verím, že všetci z nás sme si všimli, aký deň bol včera. A verím, že sme si to viacerí všimli aj teda pred tými 30 rokmi. A o tom si dneska budeme hovoriť viac v tomto aj v nasledujúcom evente. A celý večer prebehne vo formáte KHD Talks, ktorý je teda takým každoročným formátom. Neviem, či už niektorí z vás ste sa festival zúčastnili a niekedy ste boli na týchto KHD Talks. Dajte mi takto ruku hore, ak ste boli. No, boli niektorí, ale niektorí neboli, takže si vysvetlíme. Sú to také krátke, úderné vstupy rôznych rečníkov na jednu tému, ktorých spája spoločná téma. A teda dnes sa budeme rozprávať o tom, čo predchádzalo zmene režimu, čo sa udialo predtým, potom, čo nám priniesla alebo nepriniesla nežná revolúcia. V tomto prvom, v tejto prvej časti sa dozvieme, alebo budeme sa pýtať, mohol byť človek slobodný v minulom režime? Aká to bola sloboda? Sme slobodní dnes? A čo s tým môžeme spraviť? A teda v tomto prvom bloku začneme takým zvláštnym pohľadom na slobodu a to očami ľudí, ktorí možno túto slobodu alebo jej strátu vnímali, tak povedať, sprostredkovane, ako potomkovia tých, ktorí v časoch totality najviac trpeli. A budeme sa ich teda pýtať, že aké to bolo mať v rodine politického väzňa. Ako ich to ovplyvnilo, v čom vnímali ich vnútornú slobodu, napriek možno vonkajšej neslobode. A ako sa dá žiť odkaz politických väzňov aj v dnešnej dobe. A teda tieto otázky sa budeme pýtať našich štyroch hostí, ktorých vám teraz postupne predstavíme. A poprosíme ich, aby sa s nami podelili so svojím pohľadom a so svojím príbehom. A po krátkej diskusii s nimi všetkými si tiež predstavíme knižku Timoteja Kryšku. Zbásnila. Pokojný v nepokoji. Tak, ako prvú poprosím na pódium pani Martu Bariak-Košíkovú. Páči sa. Vítame. Dobrý večer. Pani Bariak-Košíková je aktívna v občianskom združení Resoty, Nenápadní hrdinovia a nadácia Antona Srholca a zároveň teda neterov pána Srholca, ktorý bol salesianským kňazom, ktorý bol za minulého režimu súdený, väznený a založil teda aj spomínanú resocializačnú komunitu Resoty. A pre pani Bariak-Košíkovú je to striček Tonek. Tak povedzte nám niečo o odkaze, alebo ako si vy pamätáte, vnímate vášho strička. Ďakujem pekne za pozvanie do Košíc, kde je zrejme úplne iný dialekt ako u nás na Záhorí v Skalici. Takže my sme tam takí tvrdí záhoráci a preto u nás stríc Tonek alebo striček Tonek, to je taký priamo náš rodinný titul, s ktorým teda ja som Antona Srholca celoživotne od narodenia vlastne vnímala. Ja som sa narodila, až keď on už sa vrátil, alebo ja už bol niekoľko rokov doma z väzenia a vnímala som ho ozaj ako takého láskavého príbuzného, ktorý sa občas a hlavne cez víkendy u nás objavil a vďaka svojej salesianskej charizme vedel pre nás deti vytvárať či už veselé programy, alebo vedel nás proste zabaviť a zaujať. A vnímali sme ho ozaj ako blízku osobu. A to, že bol politický väzeň, sme dlhé roky viac menej nevedeli. Možno vďaka tomu, že aj on bol z tých, alebo teda asi bolo málo tých, ktorí nepodpísali sľub mlčanlivosti pri odchode z väzenia, že sa o tom, čo zažili, nebudú pred nikým vyjadrovať. A to bola snáď jedna vec, že teda nás chceli chrániť ako deti pred tým, aby sme sa stretli aj s touto tvrdou skutočnosťou, ktorej by sme zrejme neporozumeli. Spomínam si, že v rámci rodiny sme o jeho úteku za hranice, alebo o nevydarenom pokuse a nasledujúcom väzení sme rozprávali verejne, keď mal 60 rokov, bol to jún 1989, na rodinnej slávnosti jeho jubilea sme robili taký neformálny program a tam jednak moderovaný s otázkami, s odpovediami a tam sme sa dotýkali aj teda, tam nám prvýkrát verejne na mikrofón porozprával ten svoj príbeh.
spomínam si na to preto tak intenzívne, že ja som ten program nejako tak mala na starosti vtedy a krátko na to ma okresná EŠTB pozývala na vyšetrovanie, keďže to program sa odohrával pri dobrom počasí na dvore v takej svadobke. Zrejme sa dostal do ušu aj nepovolaným ľuďom a vlastne sondovali potom, ako sme to chystali, kto je za to zodpovedný a teda snažili sa pozisťovať nejaké skutočnosti k tej slávnosti. Našťastie už to bolo ozaj na sklonku režimu a nejaké ďalšie postihy, ani ďalšie vyšetrovanie už si potom nespomínam. Bola to jednorazová záležitosť kvôli tejto veci. Ja by som, keď som rozmýšľala nad tým, ako charakterizovať tú jeho slobodu v neslobode, stále mi nabiehala tá téma Timotejovej knihy alebo výstavy. Viac mi rezonovalo pokojný v nepokoji. Tú slobodu v neslobode neviem, alebo teda až tak hlboko som nevedela precítiť sama, okrem tých študentských hnutí som nebola nejako perzekuovaná. Takže mňa tak veľmi oslovuje to, že pokojný v nepokoji. A stále mi tak, ďakujem vám za aj príležitosť sama sebe hľadať odpoveď na tú otázku, čo nám dáva ten pokoj v ťažkých chvíľach. A tak mi ešte stručne dovolte akoby predstaviť na to, alebo teda formulovať to, na čo som posledné dni došla. Antonio zvykol hovorievať, narodil som sa v stredoveku. Tak charakterizoval svet, ktorý bol pevný, akoby nemenný, kde čas plynul možno pomalšie a zmeny sa odohrávali, ale na plátne dlhých rokov. Postupne. Dostal dar výchovy v mnohodetnej katolíckej a roľníckej rodine. S praktickou vierou, v závislosti od Božej pomoci, kde sa rešpektovalo stvorenie a teda stvorené aj tvory, aj príroda. A táto úcta k stvoreniu u roľníkov bola veľmi silná. To ho tiež formovalo. V ranej mladosti dostal intenzívnu formáciu u Salesiánov, kde ho viedli k neustálemu rastu, či už v oblasti intelektuálnej, v oblasti rozvoja charakteru, ale najmä v oblasti prehlbovania duchovného života. A tak si odtiaľ z domu a od Salesianov si odniesol takú vzácnu výbavu. Vytrvalosť, usilovnosť, ako mladej mi často hovorievala, nie rada som to vždy počula, odpočinok to je zmena činnosti. Schopnosť využívať čas. Ani deň bez čiarky, poznáte to heslo, ktorým sa riadilo mnoho ľudí z vtedajšej generácie. V preklade ani deň na zmar. Každý deň urob niečo, čím obohatíš a prehlbíš svoj život. A on toto heslo bral tak viac menej aj doslova, že dlhé roky, možno až 30-35 rokov si viedol takmer na dennej báze denníky a záznamy, kde mapuje svoje uvažovanie a udalosti, ktoré ho stretali. A ešte taká jedna silná inšpirácia bola inšpirácia osobnosťou Dona Bosca, ktorý napriek chudobným pomerom a ťažkej dobe vybudoval dielo a teda vyslovene zázračne dokázal robiť zázraky. A ešte potom taká presvedčenosť o tom, že ako kresťan a salesián, že má misijné poslanie, vieru hlásať, nie slovom, ale ju dosvedčovať. A dokonca generácia takto formovaných ľudí, pripravovaných na misie, mala v sebe hlboko zakorenené, že sme ochotní aj život položiť za svoju vieru. A tak bol v detstve i mladosti formovaný až k takej abrahamovskej viere v Boha a Božiu prozreteľnosť. Často som od neho počula, čo Pán Boh robí, dobre robí. Pán Boh dopustí, ale neopustí. A tak, keď sa dostal do väzenia takto formovaný, takto v prostredí, kde sa stretol s mnohými aj kolegami alebo staršími reholníkmi alebo teda duchovne formovanými ľuďmi, tak to jeho vieru posilnilo a akoby zocelilo. Nedávno som čítala výrok Pátra Hutýru, ktorý bol takisto dlhoročný politický väzeň a ten sa vyjadril: do väzenia sme išli ako muži zo železa a z väzenia sme vyšli ako muži z ocele.
to vieru a dôveru v Boha si teda nedal zobrať ani v tých ťažkých podmienkach. Sama si spomínam, že keď už v neskorších rokoch sa vďaka nemeckým priateľom dostal k informáciám o nemeckom teológovi Dietrichovi Bonhoefferovi, evanjelickom teológovi, ktorý bol na konci vojny zatvorený za činnosť proti Hitlerovi a bol popravený asi týždeň pred skončením druhej svetovej vojny. Vo väzení napísal text modlitby, piesne, dneska je to zhudobnené ako pieseň, možno niektorí poznáte. Von guten Mächten wunderbar geborgen. Je láskavá moc, ktorá nás vždy chrání. A to, čo príde, čakám v dôvere. Tej Božej ruke nič sa neubráni, keď láskavo ti klope na dvere. Takto si ju prebásnil sám pre seba a raz mi povedal, toto môžem podpísať. Toto je aj moja viera. A teda ten Bonhoeffer, keď pár týždňov pred svojou smrťou napíše hymnus na dôveru v Boha, vediac, čo ho čaká odsúdený na smrť, tak prijatie takejto viery bolo pre mňa niečím, čo je tak akoby ešte stále nad môj pochop. Že nepripustiť pochybnosť, alebo ozaj sa vložiť do Božích rúk. A to je to, čo dáva pokoj, a čo potom je zdrojom aj tej slobody, ktorú prejavovali v tých príbehoch, ktoré možno poznáte, alebo v svojich zápasoch. A teda tá druhá otázka ešte, čo to znamená pre nás dneska. Naša doba oproti tej stredovekej, alebo oproti tej, ktorá bola pred 100 rokmi, je veľmi rýchla, všetko sa mení, máme priveľa informácií, a tie heslá, že čo Pán Boh robí, dobre robí. Neviem, či sa nám dobre počúvajú, alebo či ich mám niekto z nás na nástenke, či sa s nimi vieme stotožniť, alebo či ich prežívame v našich životoch. Hodnoty za nimi skryté však aj dneska ľudia hľadajú. Nedávno sa mi dostala do rúk príloha nejakých novín, knižné typy. A viete, čo tam odporúčajú na čítanie? Knihu, ktorá sa dá charakterizovať ako stručný manuál Leňocha, manifest zeleného hnutia, o starobe bez nariekania, alebo kniha, ktorá hovorí o tom, ako vytvoriť domácnosť bez odpadu, alebo návod na prežitie vlastného života. Tie princípy, ktoré ich vtedy zocelili, sa možno dneska ináč nazývajú. O modlitbe v našom ponímaní, možno ľudia zo sveta hovoria ako o meditácii a ezoterike a hľadaní niečoho hlbšieho. Koncentráciu a rast vlastnej osobnosti nazývajú cesta k sebe. Úctu k stvoreniu nahradilo ekológia, zero waste. Skromnosť nahrádza veľmi moderné minimalizmus. Rozumné užívanie vecí, krotíme displeje. A ak tam, kde tieto hodnoty ozaj chýbajú, kde chýba dôvera a schopnosť čerpať silu v Bohu, tak tam hovoria o zápase s vyhorenosťou. Tam, kde nevieme pochopiť alebo nájsť zmysel a cieľ pre svoj život, tak hovoríme o zápase s prokrastináciou. A tak odkaz politických väzňov a konkrétne môjho strička je, aby sme prehlbili naše hľadanie odpovedí na otázky, ktoré nás trápia o hlbinu Božiu. On hovorieval, vo vzťahu k Bohu nikdy neprídeš na koniec. Tam môžeš neustále rásť. A ja viem, aj na základe jeho prípadu, že takouto vierou inšpirovaná láska je vynaliezavá a ochotná slúžiť až do konca. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Nazerám. Nenapísala som si, poviem vám z hlavy otázku. Ďakujeme veľmi pekne za taký pekný plastický obraz vášho strička Toneka. Veľmi silno
z neho zarezonovalo, ako bol taký hlboko ukotvený v Bohu, vo svojej viere, ale zároveň teda vieme z toho, čo robil v živote, že vždy bol otvorený voči druhým, že naozaj vedel vnímať človeka v jeho príbehoch a naozaj celý život pracoval pre druhých ľudí. A vy teda ďalej pokračujete v jeho diele. Ako sa tieto dve veci dajú sklbiť? Vychádza jedna z druhej. Ako kresťania neveríme v nejakého abstraktného Boha, ale máme príklad pána Ježiša, ktorý povedal, čo ste urobili jednému z mojich najbližších. A tak, ako to dokázali mnohí pred nami, tak aj pre nás to môže byť, pre každého z nás to môže byť cesta nájsť si to pole služby. Mm-hmm. Takže aj toto môže byť takým jedným možno z odkazov, ktorý nám teda pán Trholec, don Trholec zanechal. Pre mňa to je. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ešte raz poprosím potlesk pre pani Bária Košikovú. Našim druhým hosťom bude pán Vladimír Záborský, ktorý je architektom, je manželom bývalej europoslankyne a predsedničky Kresťanskej únie pani Anny Záborskej a zároveň synom pána Ladislava Záborského, ktorý bol výtvarným umelcom, bol uväznený za velezradu a počas režimu nemohol slobodne tvoriť. Tak povedzte nám niečo o vašom taťovi. Dobrý večer, prajem, ďakujem za pozvanie. Ešte dobre, že na vás nevidím dobre, by som mal trému. Keď sa zamyslím nad našim tatinom, taťom, tak si uvedomím tých prvých 7 rokov, do Silvestra 53, kedy si prišli pre neho a boli sme ako deti už traja, sestra 6-ročná, 2 i 3-4-ročná, najmladšia sestra Maruška. Bol to, pre mňa to bol veľmi taký ťažký, silný zážitok, pretože rodičia boli v pivnici, robili poriadok a ja som tým eštebákom otváral. Stáli, my sme bývali na prvom poschodí, viedlo k nám asi 11 schodov, stáli 7 na tých schodoch v tých kožákoch. Pýtali sa, otec je doma? Hovorím, nie, je v pivnici. A oni si boli pre neho v pivnici, dovedli ho hore a začali prehliadku. Samozrejme, deti sme celú noc nespali. Vnímali sme to. Ja som sa vtedy asi prvý raz modlil celú noc ruženec. Hej. A mladšia sestra, teda najmladšia sestra, keď sa jej jeden z eštebákov prihovoril, tak tým detským hláskom ho pekne poslala niekam. Pochopila celú tú situáciu. Zajímavé z toho večera bola tá, že dole oni mali vyložené pod lampou materiály z exercícií, za Tomislavom Kulakovičom, ako ho volali starý Vlado. Títo eštebáci to nenašli pod tou lampou. Ani v pivnici neboli, hoci boli pre neho v pivnici. My sme to prežívali, ja som to prežíval takým veľmi hlbokým pocitom smútku a pocitu viny, čomu sa vám priznám, ani moja žena to nevie. Mali sme v dome kamarátku, ktorej otca zavreli predtým ako môjho otca, neviem za čo. A raz, keď ma nahnevala, tak som jej to vyhodil na oči. A keď prišlo to na nás, tak som si to uvedomil, že aké je to krátke pochopenie toho, že si niekomu ukrivdil a toto som si odniesol do života. Napriek tomu, že to bolo zlé, pôsobilo to vo mne taký pocit neubližovať, pokiaľ je to v tvojich silách, ak sa dokážeš ovládnuť. Otec, to väzenie bol odsúdený na 7 rokov a prežil tam 4 roky a pustili ho z Valdíc. Predtým bol zavretý v Ružomberku, kde ho vlastne odviedli z Martina, rovno so zaviazanými očami. Keď sa vrátil, tak on nám rozprával pekný zážitok, lebo s tými zaviazanými očami ho nechali ísť v Ružomberku v tej väznici po schodoch, kde sa samozrejme podkynal, oni sa smiali.
A keď začali písať zápisnicu, tak mu dali pásku z očí dole a hovoria mu, viete, kde ste? A hovorí, v Ružomberku. Ako to viete? Tam na tej zápisnici to máte napísané, v Ružomberku dňa. Tak zostali vyvalení z toho. Mal som taký zaujímavý zážitok z toho prvého súdu, kde sa mi podarilo prepašovať do jeho vrecka jednu čokoládu a tá najmladšia sestra ju objavila. Tam, takže bolo také, nevedel som čo si, ako to vnímať. Otec bol aj počas vyšetrovania na samotke a vlastne z tejto samotky je tá knižka, ktorú držím v rukách, ktorá vyšla v niekoľkých vydaniach. Táto sa volá Optimistické básne z väzenia. Oni si mysleli, že ho potrestajú toho samotku. A stalo sa to veľakrát, že ľudia tam prišli o zdravý rozum v tej samotke. A náš taťo to definoval tak, že strechu nad hlavou som mal, mal som čo jesť a mal som najlepšieho exercitátora Ducha Svätého. Vlastne on, ktorý nebol básnik, napísal 30 optimistických básní vo väzení takým štýlom, že ráno, keď sa umýl, tak do toho lavora, keď vylia vodu, tak si natrel dno mydlom a zúbkom z hrebenia to, čo mu prichádzalo na um, si tam zapisoval, učil sa to naspameť a keď prišiel domov po 4 rokoch, tak opakoval si to každý deň, tak to napísal. Ešte z väzenia nám poslal v liste, tých pár listov, ktorých došlo, poslal nám modlitbičku, ktorú sa dodnes s vnúčatami modlíme. A tá básnička znela. My nie sme siroty, ty sa o nás staráš. Čo nám je potrebné, všetko nám dávaš. Takouto cestičkou ide sa do neba, vezmi nás za ručku, prosíme teba. Keď sa teda vrátil, začal tvoriť a on tvorí v tej neslobode. Vedel tvoriť aj v tej neslobode. Dokonca, keď eštebáci chodili kontrolovať také tie chúlostivé profesie, ako sú učitelia napríklad, že či nemajú doma náboženský obraz, tak došiel k tomu, že on môže vytvoriť náboženský obraz aj obrazom krajiny. A mnohí určite poznáte obrazy, kde je trojitý oblak alebo trojvršie. A to bola vlastne symbolika Najsvätejšej Trojice vždycky. Tak keď vidím taký trojitý oblak, tak mi na oblohe občas sa vytvorí, tak si hovorím pozdrav od otca, od nášho tatina. Ak dovolíte, ja vám prečítam básen Útecha. Trápi ťa stále tá dĺžka tvojho kríža? Počkaj len, každý deň odhalí svoju tvár. Boh je Pán, dáva nám po dúšku žitia dar. On všetko vie, lež nepovie, lebo by si nezniesol. Tak v každý deň dá svetlo tieň, sladký liek a horkú soľ. Jedna z tých 30 básní a ešte jedna veľmi pekná, na ktorú aj reagoval básnik Weigl a napísal báseň ako o najlepšom priateľovi, tá sa volá Najlepší priateľ. Nikdy nie som celkom sám, lebo stále v srdci mám priateľa vzácneho, nechcem život bez neho. V každom trude a žiali, smútok z duše oddiali, dá nádeje pevný stan, všemohúci, on je Pán. Vyvedie ma cez mreže, nad oblačnej doveže, ukáže mi svoju ríšu, v ktorej láska prekvitá, ako ruža rozvitá. Odhalí mi v duše skrýšu, v ktorej v tichu, v objatí, môžem vravieť ja a ty, brat môj drahý večitý, tvojim chcem byť ja stále.
Dom môj, tejto na skale, vystavíš mi trvale, nezborí ho búrka blesk, nevojde doň hluk a tresk, v hĺbke v duši, kde je tma, duša vierou Boha má. S tebou v búrkach obstojím, ničoho sa nebojím, a keď Vánok zaveje, radosť dušu zaleje, slnko znovu zažiarí, srdce sa mi rozjarí. Bol som vďačný za ten úvod o Donovi Antóniovi, lebo Don Antonio na 72. s manželkou pripravoval na sviatosť manželstva v Bratislave, v jeho byte. A som sa dozvedel ďalšie veci o ňom. Tak ďakujem za to veľmi pekne. A ako žiť dneska tento ich odkaz? Tí, ktorí boli niekedy u otca, nášho taťa v ateliéri, ale tak pri lúčení začuli občas ten jeho známy pozdrav, že dovidenia v nebi. A mnohí sa ako čudovali, majstre, ako si môžete byť taký istý? Hovorí, a veď sú len dve možnosti, ale do pekla nechcem ísť. Takže teologicky to mal doriešené a snažil sa aj podľa toho žiť. A na tom jeho, na tých jeho dielach to aj vidno, sú prežiarené, či išlo o krajiny, či išlo o duchovnú malbu, sú prežiarené svetlom, hlavne do toho, ako rástol do toho posledného obdobia. Ja si tak uvedomujem, že vlastne počas komunizmu ten život, že doma nejako a vonku ináč, nás moc neovplyvnil. Dokonca sme sa dokázali aj ozvať za tej doby, keď nás zavolali do škôlky, nech deťom nehovoríme o Ježiškovi, lebo že to je dvojitá výchova. A ja im hovorím, ako to myslíte? Ja si myslím, že keď starý otec, prastarý otec bude buddhista, starý otec bude evanjelik, otec bude katolík a mama bude mohamedánka. Ja si myslím, že jediná dvojitá výchova je vtedy, keď ten, čo vychováva, nežije to, čo hovorí. Nie je problém v tom, že čo to decko počuje, ono porovnáva príklad s tým, čo vychádza z úst toho, kto ho vychováva. A dneska pociťujem, možno vtedy sa to dialo, neviem, ako by som tú korektnosť nazval toho obdobia. Dneska, keď beží tá politická korektnosť a historická korektnosť, tak rozmýšľam, že vlastne kde sme sa dostali, keď si nedokážeme niektoré veci ako keby povedať. Keď si spomeniem na niektorých komikov pred 30 rokmi francúzskych napríklad, ako dokázali pomenovať problémy a v spoločnosti, ako sa k ním vyjadriť, tak žasnem, dneska by ich asi zavreli všetkých. Teším sa na vaše otázky. Zabudla ste mi ukazovať, že koľko má byť. Ja sledujem. Dobre, môžem prísť ja s otázkou? Hej, ďakujem vám za pozornosť a čakám na otázku. Ďakujem veľmi pekne. Mňa z toho, čo ste hovorili, tak zaujalo ten malý Vládko, ktorý otváral tým policajtom. Áno. Že aké to tak bolo, že čo to tak spôsobilo v tej detskej duši, alebo ako ste to tak spracovali, predsa len, že táto v base, že ako ste možno aj doma sa o tom rozprávali, či vám bolo všetko jasné, alebo sa vám to možno tak ozrejmilo až po nejakých rokoch? Ono sa to ozrejmovalo postupne časom. Bol to akože ťažký zážitok, ak taká nočná mora, kde sa x-krát snívalo, že otec sa vrátil, hej, a keď sa skutočne vrátil, tak som neveril tomu, že sa vráti, hovorím, pichnite ma, ja neverím, to sa mi určite sníva, hej, lebo to prišiel ráno okolo 5. Takže bolo také postupné spracovanie, ale boli sme si vedomí, že je nespravodlivo. Čiže vy ste vedeli, že to je nefér? Že teda vatikánsky špión, hej, veľezrada, za čo? Nič zlého neurobil. Hej. Mm.
Tak sme sa potom, keď ten vatikánsky špion, tak Aninho otecka, teraz už svätý Ján Pavol II, keď ho prijímal ako veľvyslanca, tak mu hovorí, vám nemusím nič vysvetľovať, eminencia, vy ste tu boli špionom. A rozprávali ste sa niekedy o týchto časoch doma, potom aj keď sa táte vrátil? Rozprávali, jednak otec doniesol aj kresby, niektoré sú aj v tejto knižke z väzenia, ako ich tam kreslil, hej. A niekedy sa dokonca tých umelcov, ktorí zavreli, aj využívali, že keď boli výstavy Zboru národnej bezpečnosti, tak ich vyviedli von v Prahe, hej, a mali čosi namalovať, čo tam potom použili, čiže sa ocitol aj vonku niekedy. No ale bolo to zriedkavé. Najzaujímavejšie to bolo asi v tých Valdiciach, kde teda bola univerzita všetkých tých, ktorí tam boli zavretí a vedeli aj pri tom šúpaní cibule alebo lepení sáčkov sa navzájom vzdelávať v tom, v čom boli odborníci. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Naša tretia hostka je pani Janka Mašlejová. Pani Janka je učiteľka, píše ikony, maluje a tvorí v kúpeľoch Sliač a zároveň je dcérou grécko-katolického kňaza Jozefa Mašleja. Ten bol za svoju vieru stíhaný, aj väznený a za komunistického režimu trpel desiatky rokov, no a napokon sa kňazom mohol stať až vo veku 59 rokov. Tak pani Janka, poprosím vás. Privítajme pani Janku. Povedzte nám niečo o vašom otci. Ďakujem. Takže, aké to bolo mať v rodine politického väzňa? Pre mňa slovo väzeň nemá osobný význam. Aj keď otko bol politickým väzňom, nejakým negatívnym spôsobom to neovplyvňovalo náš vzťah. Ja som veľmi dlho nevedela, že môj otko bol nejakým väzňom. Nikdy o tom nehovoril, ani nevnášal to do rodiny. A myslím si, že bolo to preto, lebo nechcel pripustiť napriek tomu, čo všetko on prežil, čo prekonal, akú mal bolesť, nechcel, aby nás zranil ako deti. Aby aj my sme museli tou bolesťou prejsť. A to všetko bolo z lásky, len z lásky, ktorú nosil v sebe. On to všetko, čo prežil, zatvoril to v sebe a odovzdal to Bohu. Ja som to neriešila. A môj otec bol taký geniálny a taký super, že ja som to vôbec nemusela riešiť, že mám doma politického väzňa. Otko nás zahrňal svojou láskou, svojou milotou, bol stále veselý, milujúci. A uchránil nás pred tým najhorším, že nevnášal do rodiny tie svoje negatívne pocity. To negatívne poznačenie. Ja si otca pamätám ako milujúcu bytosť, ktorá nás chránila pred tým, čo prežil, a napriek tej všetkej bolesti, ktorú mal, miloval aj ľudí, ktorí v tom čase boli zapletení do tej všetkej mašinérie. Mali však čisté srdce a boli však pomýlení, ale s láskou spomínal na niektorých dozorcov, na niektorých lekárov, veľmi pekne o nich hovoril. Nikdy na nikoho nenadával. Nikdy nepovedal nič zlé, na nič také si nepamätám. Až potom ku koncu svojho života, keď som ho mala doma, zobrala som ho po mamkinej smrti k sebe na Sliač, starala som sa o neho, bol 3 roky so mnou. V posledných mesiacoch budil sa v noci a na novo sa mu vracali tie spomienky a dostával strach. Mal strach a balil si veci. Prvé, čo urobil, zabalil kalich, zabalil prosvorku, zabalil si, malil v fľaštičke víno.
nejaké knihy, zabalil to do pyžama, do ručníkov, do tašky, pripravil tašku. Preto, aby mohol byť aj naďalej kňazom. Nemal strach o seba, ale o to, aby bol pripravený. Pripravený v prvom rade pre Boha. Potom išiel zobudiť nás, lebo mal strach o nás. Že nás prídu zatknúť. Že musíme odísť preč. Všetko sa mu to vracalo na novo. Potom, keď som ho išla uložiť, ocko, neboj sa, môj zlatý, všetko je dobre, všetko je v poriadku. Zaspával a zase proste sa, keď som bola pri ňom, budil sa a jem, že oci, že čo ti je, čo ťa bolí? Na, je, že pália mi zase, oci, čo ti pália? Pália mi, hasia mi cigarety. A nikdy sa predtým, nikdy za celý svoj život, nikdy nepovedal, že mu niekto hasil cigarety na rukách. A ja som sa potom fakt pozrela na druhý deň, mal jazvy také od cigariet, ale nikdy o tom nepovedal. Až na konci svojho života, v noci, keď mal také stavy, že sa vracal k tomu, vtedy to spomenul. Ja som vďačná Bohu za takéhoto otca, za tú lásku, ktorú nám dával. Otko denne cestoval do práce 130 kilometrov. Ráno odchádzal s autobusom o 4:30. A mi ráno odchádzalo o 4:30, ale budila som sa s tým niekedy, že mi dáva krížik na čelo a boskáva ma. Neodišiel nikdy, aby nás nebol poboskal a dal nám krížik na čelo. Ráno, keď sme vstali, všetci sme mali pripravené raňajky na stole a desiatu vedľa taniera. Prichádzal večer o 5:45. Prvá vec bola: maminko, už som doma. Mami, prišiel som. Ahoj, maminko. Položil kufrík, keď nebola v kuchyni, keď nebola vo vnútri. Išiel vonku. Dole máme taký kopec dlhý v záhrade. A keď bola dole v záhrade, išiel za ňou, dal jej pusu, objal ju, ide maminko pripraviť večeru. Toto bolo pre nás, deti, prvé svedectvo lásky, ako sa dvaja ľudia, muž a žena, majú milovať. To bolo úžasné, ako si ju vážil. Ja som v živote nepočula mojich rodičov sa hádať. Nie, že hádať, ja som nepočula, aby bol ocko na mamku zvýšil hlas. Miloval ľudí všetkých okolo seba a rozdával sa. Môj otko by bol dal poslednú košeľu zo seba. Hoci kto prišiel k nám, dal mu to alebo ono. Mamka niekedy bola nenahnevaná, mala. Nebola nahnevaná, ale proste povedala niečo k tomu. Veď to bolo posledné, alebo my už nemáme. On jej stále povedal: maminko, máme iné, budeme mať niečo iné. Kto nevie dávať, bude mať stále málo. A otko sa držal hesla Janovo evanjelia. Dávajte a dajú vám mieru plnú, natlačenú. Dajú vám do lona. Toto si pamätám a toto sa snažím plniť v živote. To bol taká jeho myšlienka, ktorá sa mi vrila do môjho srdca. Dával a rozdával sa. Celý život sa rozdával. Posledné by vám bol dal. Doma bola cítiť jeho lásku aj napriek tomu, že otko bol veľmi prísny vo výchove. Bol prísny. To si pamätám veľmi dobre aj inač. Možno mať doma politického väzňa, možno som to zacítila v tom, keď sme neboli prijatí na školu. Neboli sme prijatí, ja som nebola prijatá na 3 stredné školy, potom som musela ísť na strednú priemyselnú školu, lebo tam bolo voľné. Moja sestra Zlata veľmi túžila byť farmaceutičkou. Takisto nedostala sa na strednú farmaceutickú priemyslovku, išla študovať do
Humeného na chemickú, je to podobné príbuzné. Trikrát išla na vysokú školu farmaceutickú. Povedala, že pôjde 100-krát, že sa tam dostane, lebo túžila byť. A naši vyšší hodnostári odkázali, aký pôjde 150-krát, nebude tam prijatá pre našu náboženskú symboliku, čo sme mali doma a náš iný smer, ktorý bol v popredí. Takže jedine možno tam som to cítila, takú nespravodlivosť. Aké to bolo mať politického väzňa? Také to bolo. Že ocko nebol pre mňa politickým väzňom. Bol pre mňa otcom a otcovstvo žil na 100%. Bol otcom, manželom. Žil tú chvíľu a nikdy nežil minulosti. Tú bolesť si nosil so sebou. A možno aj vďaka tej bolesti dokázal tak prilnúť ku Kristovi, že dokázal žiť takýto úžasný život. Vďaka čomu dokázali byť slobodní v časoch neslobody? Vďaka viere v Bohu. Otko žil Krista. Bol to základ jeho života. Žil lásku a v tej láske dokázal odpúšťať. Keď človek nevie odpúšťať, nevie byť slobodný. Strach, hnev, zlosť, to sú veci, ktoré ho robia otrokom. A on nikdy nebol. Otko bol zatvorený, taktiež sedel na samotke. Bez okien. Mal zapnuté umelé svetlo, deň a noc. Vedel, že je deň vtedy, keď mu doniesli raňajky, obed a večeru. A cez deň si nesmel ľahnuť. Mohol len sedieť alebo chodiť. Keď náhodou bol nejak ináč opretý pri sedení, už mu buchali a musel sa postaviť, musel vstať. A to bolo krásne, hovoril, že bol šťastný, že nemal nič, žiadne reptanie, žiadnu zlosť, žiaden hnev v sebe, bol veľmi pokojný, lebo od raňajok, keď mu doniesli raňajky do obeda, sa pomodlil 368 krát Bohorodice divo, raduj si ja, čiže zdravá z Mária, alebo očenáži, že je si na nebesi. Doniesli mu obed. Vedel, že mu za chvíľočku, alebo pomodlil sa dve menej, alebo viac, ale to bolo také 368 krát. A od obeda do večera sa pomodlil 468 krát, zase Bohorodice, zdravá z Mária, alebo očenáš. A vedel, že mu donesú večeru. To bol jeho život s Kristom a tým si prehlboval ten vzťah, tú lásku, a všetko to vedel zniesť a nikdy nemal v sebe tú vnútornú bolesť, tú vnútornú strach, nenávisť. Vďaka tej viere, čo mal a dostal od svojich rodičov a taktiež od svojho strýka, ktorý bol v Olšavici, spolu zachraňovali aj Židov, prekonal to ťažké obdobie a to, čo tam získal, v čom ho Boh posilnil a vyučil, tomu pomohlo byť určite slobodným. Nikdy nežil v strachu. Častokrát chodil do zahraničia, posielali ho tam spolužiaci jeho, ktorý niekedy vtedy študoval. On v 68. nemohol dokončiť, lebo študoval inú vysokú školu. Tak povedal, že najprv doštudujem to a potom si dokončím teológiu, ale bohužiaľ už to nebolo možné. Takže tí iní kňazi ho stále vysielali, no ty si slobodný, choď do zahraničia a nosil tam rôzne, to čo bolo potrebné, vynášal a donášal. On nikdy strach nemal, mal bázeň, určite, že mal bázeň, ale strach to nebol. A tiež spomínal tiež, že raz išiel do Rumunska a niesol 100 000 korún. A 100 000 korún v tej dobe to boli peniaze. Ale Pán Boh bol s ním a urobil všetko potrebné, čo bolo. Strach mala mamka o ňoho, že mamka nevedela, čo robí, iba vedela, že niekde išiel a že sa treba za ňoho modliť. Vďaka tomu, že miloval
a nebol plný trpkosti a nenávisti, nespomínal a nevrácal si zranenia, ktoré mu boli spôsobené. Dal ich Bohu, aby ich uzdravil. A Boh ich uzdravil, lebo vďaka tomu mal v sebe, môj ocko, toľko lásky. Nikdy nereptal, nikdy nenadával, nikdy o ničom, nikdy nepovedal nič zlé, nikdy. Ja ohováram, ja poviem, ten tamto, on nikdy nepovedal o nikom nič zlé. Všetko utopil vo veľkom Božom milosrdenstve. A hovoril, že Boh je spravodlivý v tom, koľko ten človek je schopný prijať. Boh dopraje každému toľko, koľko potrebuje. Len ty sa musíš vedieť otvoriť pre Boha. On ti dá plno, len sa otvor. To boli jeho slova. A ako sa dá žiť odkaz politických väzňov v dnešnej dobe? Ja by som prijala každému človekovi, ktorý trpí nespravodlivo za pravdu, aby mal takú silu, akú mal môj otko. Aby dokázal pretrpieť tú bolesť, poníženie, zosmiešňovanie a všetko ostatné, ale aby dokázal odpúšťať a odpustiť. Skutočne odpustiť tým, ktorí mu ublížili, lebo iba tak môže na 100% milovať. Milovať svojich blížnych a všetkých ostatných. Aby napriek tej všetkej snahe nepriateľa mu nezobral nikto to, čo mu zobrať nemôže. A to vnútornú slobodu. Jeho slobodu byť s Kristom, byť s Bohom, byť človekom plný lásky a pochopenia. Bol slobodný nie preto, že ho už neväznili, neprenasledovali, nevypočúvali, ale preto, lebo sa on rozhodol byť slobodný. Sloboda je najväčší dar od Boha, okrem spásy. Ale aj tá spása je podmienená slobodou. Takže sloboda je absolútne najväčší dar, ktorú máme od Pána Boha. Boh nás nechal byť pánom svojho života. Pánom samého seba. Ja som slobodný, ale tú slobodu aj dávam. Dostal som lásku, ale tiež lásku aj dávam. Nikto ťa nemôže vnútorne zlomiť, pokiaľ sa nedáš zlomiť. A môjho ocka nikdy nezlomili. Ocko pochopil, že v nenávisti, v ohováraní, v pripomínaním si utrpenia, odpovedaní zlom na zlé, netkvie jeho sloboda a jeho poslanie ani jeho život. Ale jeho život je životom Božieho dieťaťa, ktorý sa podobá otcovi práve v tom, že odpúšťa, že miluje. Nehľada cestu pomsty, ale jednu cestu veľkého milosrdenstva. A toto je odkaz pre všetkých, jeho odkaz pre všetkých ostatných. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A mňa v príbehu vášho otca zaujalo to, že teda on mal dlhoročný sen stať sa kňazom a tento sen sa mu splnil až teda v neskorom veku. Tak sa chcem spýtať, že či o tomto niekedy rozprával, alebo možno k tomuto sa niekedy vyjadril, alebo či v tomto vnímal možno aj tú neslobodu, že nemohol byť kňazom skôr. Nie, nevnímal v tomto neslobodu. On keď sa v tom väzení, keď bol zatvorený, pre mňa slovo väzenie, ja stále bol zatvorený. Keď sa modlil, mal tam, rozprával o tom, že Boh mu vtedy v srdci povedal, že kňazom bude. A on veril, neveril, on vedel, že kňazom bude. Nevedel kedy, ale vedel, že tým kňazom bude.
A môj otko bol veľmi pokorný, veľmi trpezlivý, veselý, milujúci, objímal každého, prajem každému jednému človekovi, takého otca, akého som mala ja, každému jednému dieťaťu, aby dostal toľko lásky, koľko som dostala ja. My sme doma mali samý spev, samý, on bol stále veselý, aj mal krásny hlas, aj kvôli hlasu odišiel študovať, ho zobrali do Prahy na Karlovú univerzitu, tam študoval teológiu a vedel, že tým kňazom bude. A čakal 40 rokov a 18 dní. Takže, ale vedel... Tak si to rátal predsa len. Nie, to až potom, bo druhý vyrátali. Ale vedel, že tým kňazom bude a povedal, že sa oplatilo, aspoň kvôli jednej liturgii svätej omši, oplatí sa čakať. A Boh dáva to, čo vám sľúbi. A on vedel od svojej mladosti, že kňazom bude. Takže on nereptal, nehovoril, nevedel kedy, ale trpezlivo čakal. Vedel a veril. Takže veľmi silné svedectvo. Ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo. Milé rada. A našim posledným rečníkom bude Timotej Kryška. Timo je filmár, fotograf a je autorom projektu o ľudskej slobode Pokojný v nepokoji, čo teda originál, ako môžete vidieť za nami, bol taký fotografický projekt a momentálne je to knižný projekt. Tak Timo, porozprávaj nám niečo viac. Ďakujem. Počujete ma? A počujete, už počujem aj ja seba. Tak ja môžem porozprávať cestu, ako som sa dostal vlastne na slobodu ja, z toho svojho väzenia, alebo takisto, ako som sa stal možno niekedy takým duchovným dieťaťom politických väzňov. A ako vznikla celá táto kniha, tento projekt a vôbec aj táto udalosť, teda, že sme sa tu nejak stretli. A bolo to akoby môjim životom, ja som žil svoj sen. Pre mňa bola sloboda tým najvzácnejším darom, ako pani Mašliová povedala, tak skutočne som si uvedomoval, že sloboda, to je ten najväčší dar, ale mal som akoby takú deformovaný pohľad trošku na slobodu, lebo moja sloboda bola naplňať svoj sen. A skutočne sa mi to akoby darilo, že ja som na strednej škole som chodil vtedy, keď som iba chcel ísť do školy, tak som prišiel do tej školy, lebo mi nikto nebude zvonku rozprávať, čo mám robiť. Ale naopak sa mi darilo potom tie známky veľmi rýchlo dohnať, alebo som sa trošku naučil, pochopil som, ako to funguje, tak som si robil tak, ako som ja chcel. Išiel som na Vysokú školu muzických umení, venovať sa umeniu. Všetci ma odhovárali, že umenie, s tým sa ty neuživíš, to chod na niečo také lepšie, nejaké, sestra išla na právo, tak ty by si mohol, čak neučil si sa tak dobre, ale mohol by si si vybrať niečo iné. Ale ja som chcel sa zasa opäť, tá moja sloboda, moje vnútorné rozhodnutie a žiť život podľa mojej predstavy bol pre mňa veľmi dôležité, tak som sa rozhodol ísť na to umenie a tam ma hneď zobrali, bol som druhý na prijímačkách. Tak všetci hovorili, že wow, tak asi máš talent, tak perfektné. A takto som vám keby pokračoval v mojom živote ďalej. Mal som odvahu a zasa som si naplňal svoj sen, cítil som sa slobodný, veď všetci ostatní spolužiaci zo strednej školy alebo robili niečo, čo ich nebaví a boli zmierení so svojím životom, že však nemôžeme robiť iba to, čo nás baví, musíme robiť aj to, čo treba a nemôžeme žiť život iba podľa slobody tvojej, že ty to tak ako keby ako umelec môžeš, no ale však uvidíš. Ale mne sa tak keby stále darilo, až som sa dostal počas filmu veľmi mladý do vrcholového filmu reklamy, že sme chodili po celom svete točiť veľké reklamy pre Metaxu, na Havaj, hoci kde. A ja som mal 22-23 rokov, zarábal som veľké peniaze, ale nejaký pokoj vnútri som nemal. Ale stále som sa tak držal tej svojej slobody, že tá moja sloboda, že žiť život podľa mojej predstavy je skutočne dôležitá, skutočne perfektná. A hovoril som si, ale však vidím aj okolo seba tých ľudí v tom vrcholovom filme, v tom showbiznise, že nikto tam ako keby tú slobodu skutočnú nemá, lebo žijú takým životom, ktorý je veľmi prázdny. Pokoj nikto nenachádza. Tak mňa stále vrtala ako keby otázka v hlave, že kde tkvie tá sloboda skutočná, že ja som dieťa demokracie, môžem cestovať po celom svete, skutočne sme cestovali všade. Videl som svojich kamarátov, ktorí študovali po prestížnych univerzitách v Amerike, film, hoci kde, takže mohli cestovať, študovať. Ja som mohol čítať, čo som chcel. Išiel som do kníhkupectva, kúpil som si hociakú knižku, prečítal som ju. Na ďalší deň som išiel znovu do kníhkupectva, kúpil som si ďalšiu knižku, prečítal som ju.
Takto som prečítal množstvo literatúry, ale stále mi to nejaký pokoj alebo slobodu neprinášalo. Tak ja som začal tak dúmať, že kde to môže byť a tú svoju profesiu a tú svoju záľubu v tej fotografii a v filme som chcel využiť a zistiť, navštíviť ľudí, akoby, ktorí toto všetko nemali a pritom ostali akoby akosi slobodní. Tak som zistil, že existovali nejakí politickí väzni, ktorí sa vzdali, ktorí nemohli cestovať, boli dlhé roky vo väzeniach, nemohli študovať, nemohli si naplňať svoje sny. Niekedy až na dôchodku sa im to podarilo, tú svoju predstavu, to, čo sa mne nepodarilo 23-ročnému človeku. Tak som sa rozhodol, že idem týchto ľudí navštíviť a zistiť, kde pramení tá pravá sloboda. Pamätám si, že za prvým jedným človekom, ktorým som išiel, tak bol pán Mašlej. A vtedy ma to veľmi, veľmi zaskočilo, lebo ja som myslel, že idem ukázať svet, zlý svet totality, zlý svet komunizmu, ako to teraz však vidíme všetci na to 30. výročie, tak všetci ukazujú to zlo tej totality, aká bola. Tak ja som si myslel, že presne toto isté bude môcť aj ja ukázať, ale stretol som človeka, ktorý ani jedno zlé slovo skutočne, ako pani Mašlejová povedala, na komunizmus nepovedal. On mi povedal, že to boli najkrajšie dni môjho života. A ja som ostal úplne bezbranný. Že zrazu človek, ktorý nemal to, čo som ja, na čo som ja bol hrdý, to, čo som ja stával a čo som vlastne všetko podriadil tej svojej slobody, on toto vôbec nemal a hovoril o svojom živote a o tom živote väzenia ako niečom najkrajšom. A ja v živote cestovania, otvorených hraníc a tej zdanlivej, vonkajšej, veľkej slobody som nemal to, čo on mal v tom väzení. Tak mi to začalo tak vrtať v hlave, že som s ním strávil, to som strávil hodnú chvíľu a bolo krásne skutočne vidieť človeka, ktorý mi rozprával o slobode ako o opaku toho, čo ja som si predstavoval. On mi rozprával, že sloboda nie je to, čo ja mám chcieť, ale akoby to, čo je skutočne, to, čo prichádza, to, čo sa deje, to je tá sloboda. A to prijať, tak to prináša keby ten pokoj života. Hovoril o tom, že mne tiež spomínal, ako sa denne modlil Otče náš, ako síce schudol 35 kg za 4 mesiace, 38 kg za 4 mesiace svojho na tej samotke väzenia, ale napriek tomu o tom rozprával ako niečom úžasnom, ako krásnom. Rozprával mi pán Mašlej, si pamätám, že jak robil v kameňolome a tým, že dobre robil, ľudia ho chceli povýšiť, prišli za ním nejaký jeho nadriadený a povedali mu, že choďte robiť nejakú lepšiu robotu, niekoho riadiť. On to odmietol, lebo vedel, že niekto slabší ešte by mohol prísť po ňom do toho kameňolomu a mohol by sa mu zle zdravotne dariť. Tak toto hovoril človek, ktorý mal zničené zdravie, tuberkulózu, myslím si, mal. A toto mne naštrbilo úplne ten môj obraz slobody. Že sloboda nebola už pre mňa to, že ja čo všetko môžem, čo všetko navonok, ako keby môžem dosiahnuť, ale sloboda začala, že toto stretnutie začalo otvárať môj vnútorný svet, ktorý bol ako keby prázdny. Že ten vonkajší svet, ten svet toho, čo som o sebe mohol rozprávať, s kým som sa stretával a čo som robil, o tom sa dalo rozprávať hrozne veľa, ale o tom mojom vnútri, tak tam bolo to skutočné väzenie. A vďaka ako keby týmto ľuďom, ktorých som stretol, aj pánovi Záborskému, ktorý si pamätám, ako mi rozprával o pánu Bohu, ako Figliarovi, keď som k nemu prišiel a hovorili mi, že akurát dneska v noci tak som zle spal, že spadol som z postele, akurát mi povedal. Ale viete, pán Boh je taký figliar, on, keď som spadol, tak na mňa spadla aj paplon a neprechladal som. Tak toto mi povedal človek, ako keby ako riadenie Božie, že videl naozaj v drobnostiach krásnu Božiu vôľu a to bolo presne to, čo som ako keby, čo mne najviac dalo toto stretnutie, bolo to, že nie život podľa svojich predstav, lebo tým pádom som zredukoval celý svet iba na akýsi obraz, ktorého som bol schopný ja. Ale tá realita je o mnoho bohatšia. A podriadiť sa tej realite, aj keď je niekedy bolestivá, zlá, tak toto zrazu môj svet skutočne ten vnútorný otvorilo a oslobodilo ma a prineslo mi nejaký pokoj, ktorý myslím si, že snažím sa žiť doteraz. A ten život politických väzňov alebo inšpirácia pre súčasnosť je myslím si veľmi, veľmi dôležitá a inšpirujúca, lebo vidíme, ako celý svet sa snaží, ako pani Košíková hovorila, nahrádzať tie veci, ktoré tí ľudia mali, že skutočne tú skromnosť alebo nejakú prostotu nahrádzajú minimalizmom, alebo teraz je trend mať čím najmenej vecí a tá jednoduchosť, tak toto boli ľudia, ktorí to skutočne žili, alebo
Mnoho ľudí chodí, teraz je taká moderná terapia tmou, chodia sa na týždeň do úplnej tmy a tam prídu k nejakej svojej podstate. Tak toto tí ľudia, politickí väzni, zažívali prirodzene. Takže život, alebo respektíve posolstvo politických väzňov dneska sa dá, myslím, naplno. Ďakujem, Timo. Tak to bol príbeh, ako sa mladý umelec dostane k politickým väzňom. Mňa by tak prakticky zaujímalo, že ako si sa s nimi stretával? Že ako si sa o tých ľuďoch dozvedel takých, v tých reklamkách na Jamajke? No, a ako si sa dostával k týmto príbehom? A bolo to veľmi ťažké a bolo to také, by som povedal, zo začiatku veľmi pracné, že musel som získať dôveru a získať kontakt. Ja si pamätám, že za prvým človekom, kým som išiel, bol biskup Blach, tunak do Prešova. Úplne si pamätám, ako som mu večer napísal, on mi povedal, že zajtra prídite. Zajtra je akurát liturgia, kde sa stretávajú všetci bývalí dôchodcovia. Takže to bolo úplne také Božie riadenie. Ja si pamätám, že som zobral manželku, nasali sme do auta, šup do Prešova, na ďalší deň sme išli. Tam som sa s ním stretol a to bol môj úplný začiatok. A keď sa mi už podarilo dostať k jednému človeku, tak sa to postupne začalo otvárať, že vždy mi niekto niečo poradil, kam mám ísť a ja som chodil a žasol som. Ďakujem. A ak by si sa niekto náhodou čudovali, že podľa akého kľúča sme tu dali dokopy Tima a týchto troch ľudí, tak je to práve tým pojitkom medzi nimi je Timova kniha Pokojný v nepokoji. A teda všetci traja spomínaní, táčo, striček aj oci, sú medzi 21 hrdinami práve tejto knihy Pokojný v nepokoji, ktorú si teda môžete dnes aj kúpiť. Ale ešte takto na záver tejto dnešnej časti by som chcela všetkých nás túto pozvať dopredu a dáme si ešte takú krátku diskusiu a takisto vy budete mať možnosť pýtať sa otázky našich hostí. Takže páči sa. Teda, možno spojazníme aj slajdo. Máme tam nejaké otázky? Pozrieme sa, či máme otázky. A zároveň teda chcem pozvať aj vás, ktorí ste tuto v sále, v publiku. Ak máte nejakú otázku, tak sa prihláste. Príde k vám dobrovoľník s mikrofónom. A ja by som tak možno vykopla tak na úvod a spomenul to aj Timo v tom, čo si rozprával, že možno, keď si tak človek povie takúto tému politický väzni, sloboda, nesloboda, že to sú také ťaživé veci, možno niečo, keď si predstavíme nejakých proste zlomených ľudí. A vy všetci ste vykreslili týchto vašich blízkych ako ľudí, ktorí boli radosní, ktorí boli slobodní, ktorí boli veľmi otvorení voči druhým, slúžili druhým a boli pre nich vzorom. Tak mi povedzte, že ako je toto možné? Ja som nikde v žiadnom väzení nesedela, ale teda je to ťažké. Ako to oni dokázali? Že ako sa to dá? Ja som sa pokúsila v tom profile akoby tak naškrtnúť tie jeho zdroje, také ako pôvodného určenia. Určite nie všetci politickí väzni dokázali takto prežiť a spracovať v odpustení a v prijatí celé to, čo prežili. Ja som v roku 2000 začala robiť v Konfederácii politických väzňov a tam som mala ešte teda možnosť stretnúť mnohých z nich a spomínam si vtedy sme zorganizovali taký menší zájazd do Jachymova na miesta, kde vlastne boli mnohí väznení. Bolo nás len taká menšia skupina a bol tam s nami vtedajší predseda tejto organizácie, ktorý bol po revolúcii, potom aj veľvyslancom v Holandsku. Ale on tam úplne dojatý a teda veľmi tak s takým ťažkým srdcom to tam všetko prežíval a hovoril, že bude sa snažiť napísať knihu, že on svojej rodine, svojim deťom nikdy nič o tom nepovedal. A tým, že to teda mal iba v sebe, tak to bolo niečo tak ťažké pre neho potom navštíviť tie miesta a ja som tam s nimi teda sprevádzala som ich, našťastie tam boli také alebo teda viaceré typy, že boli aj srandisti, aj ľudovka, teda čo boli aj speváci a tak, že sa to tak nejako vybilancovalo, ale videla som, že nie je to automatické. Tak čo bol Don Antonio taký,
Vďaka čomu vlastne sa mu podarilo? Spomínali ste odpustenie, spomínali ste prijatie? Odpustenie, prijatie a tá ja tomu hovorím, abrahamovská viera. Že aj keď stokrát má, alebo teda už niečo vymodlené, alebo teda vytúžené máš obetovať a znova to Pán Boh od teba nejakým spôsobom žiada a že sa nebúriš nejako bytostne, že proste napriek tomu, že ti to je ťažké, to príjmaš, takže to je. Mm-hmm. Takže odpustenie a prijatie. Mm-hmm. Pani Mašleva? Čo ja by som... Keby ste mali podať nejakú jednu, dve veci, že to je to vďaka čomu... Božiemu milosrdenstvu. Otko to položil na oltár, ako to hovoril potom, že on tú všetku bolesť odovzdal Bohu. A Boh to uzdravil. Uzdravil to, lebo on ho o to prosil. Pane, ja nie som schopný, ty urob niečo s tým. A Boh to ho uzdravil na 100%. 100%. Vtedy aj v tom čase sa práve... rozhojnilo tu a rozmáhalo Božie milosrdenstvo, Božiemu srdcu modlitby. A on to fakt vkladal do Božích rúk a veľmi prosil toho Pána Boha a on nemal s tým problém, on to neriešil. On mu to odovzdal a Boh to uzdravil a zhaslo. Uzavrel to a bol šťastný. Proste môj otec bol šťastný. Mal úsmev, mal lásku pre iných. Kto ho poznal? Poviem vám len to, že sa usmieval, objímal a pre každého mal povzbudenie, každého povzbudzoval. Napriek tomu, čo prežil, vedel, aj teraz, čo spomínajú ho dookola, aj teraz som bola pri jednej pani, povedala, že to bolo úžasné, že už teraz nemá nikoho takého, že iba dvihol telefón. Stačilo počuť jeho hlas a už pookriala a to mesiac toho žila z jeho jednej vety. Mm-hmm. Takže vďaka odvzdanosti a Božiemu milosrdenstvu. Áno. Pán Záborský? Ja som teda tiež mala česť vášho táťa stretnúť. Veru mi nepripadal ako zlomený človek, tak povedzte, že... To nebol. On si bol vedomý, že Pánu Bohu sa nikdy nič z rúk nevymkne. A ako sme zvykli doma hovoriť, Pán Boh sú fajn chlap. Tak, ďakujem Pánu Bohu. Týmo, povedz ty, že čo si tak načítal z tých 21 rozhovorov? Je pravda, že, ako pani Košiková povedala, že nie všetci mali túto vnútornú slobodu alebo toto dokázali takto odpustiť. Ja som ich navštívil viacej, asi do 50 ľudí a vybral som 21 ľudí preto, lebo som sa rozhodol, že tá kniha by mala byť nádejou pre nás, že mala by ukazovať to, ako sa dá žiť sloboda v každom čase. No, ale všetci ľudia mali to jedno spojitko a to, že jednak žili podľa svojho svedomia, podľa svojho presvedčenia. Že toto bolo veľmi dôležité pre toho človeka, že keď išiel do väzenia, tak ich spájalo to, že vedeli, že nejdu tam kvôli ničomu zlému. To bolo jedno, takže tá čisté svedomie hneď prineslo ohromný zdroj síly. Ďalší ohromný zdroj síly, čo tam ľudia našli, bolo to, že tam bola sústredená inteligencia a tí najkrajší ľudia Slovenska, takže prišli ku skutočnej elite. Že jeden pán monsignor Todt povedal, že to bola čierna Sorbona napríklad, že skutočne ľudia chceli študovať, alebo pán Don Antonio tiež hovoril, chceli študovať do Milána a paradoxne rieka Morava ho nepustila, ale poslala ho do Jáchymova a tam študoval úplne inak. Ale hovoril o tom ako o štúdiu, takže... Aj Tobiáš má toto svedieť. Áno, takže to spoločenstvo ľudí bolo veľmi dôležité a silné, že tam ľudia krásne rástli a ďalšia a posledná veľmi dôležitá vec, že sú naozaj pre mňa slova Mašleja, pána Mašleja, ktorý naozaj prijímal život s tým, aký mu ho Boh prinášal a žil to tak, že skutočne žil pre každého človeka úplne naplno a tá jeho štedrosť a otvorenosť a láska, tu som ja tak zažil, že doteraz si pamätám, akú obrovskú bedničku mi nabalil šľachy zaváranín, kníh a všetkého, takže ten človek sa rozdával, ako mohol. Takže im tá sloboda ostala aj po tom väzení. Ďaká. Má niekto z publika otázku? Tak nech sa páči, dáme túto priestor. Počkajte chvíľočku na mikrofón. Dobrý večer sa praje. Keď sa môžem aj predstaviť, som Dečo, som syn politického väzňa,
Janka Deča. A chcel by som začať od pána Srholca. Bol to spoluväzeň môjho otca v Jachymove. Prežili tam veľa a rozprával nám veľa o pánu Srholcovi. Že viem, čo prežili vo väzení. Veľa by sa dalo rozprávať o tom, o tom väzení, lebo rozprával nám až trošku neskorší otec, lebo nemali to dovolené. Uh-huh. A otázku, ktorú sa chcete spýtať, a ešte možno aj konkrétne povedzte, že ktorého ešte by som chcel ešte ku tomu, že z toho väzenia otec vyniesol vo vlasoch ruženec, ktorý zrobil. Mám ho tu aj odfotený, keby ste chceli, vám ho dám kolovať. A chcem sa spýtať aj tú otázku, že prečo sa nerozpráva o politických väzňoch celkové v našej spoločnosti. Lebo vidím, pohybujem sa, či to je politika ako na vine, alebo nejaké iné veci, ale ako málo sa rozpráva o tom, o politických väzňoch. Kde idem, nevedia a najviac tá mládež nevie. Dnešná mládež nevie, to sú politickí väzni, za čo boli sedení a ďalej. Čiže otázka je, prečo sa dneska nehovorí viac o politických väzňoch? A takto ešte by som, keď som ešte tu, som predseda pre Košice mesto, som členom aj predsedom pre Košice mesto k politických väzňoch. Keby ste chceli niektorí, by som vám mohol aj viacej porozprávať. Aj o otcovi, aj o jeho živote, aj o ďalších veciach. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Tak. Čo si myslíte? Môj otko by to neriešil. Ja si myslím, že pre neho by to nebolo dôležité. Prečo sa nehovorí? Myslíte si, že je dôležité v dnešnej dobe viac hovoriť o tom, čo sa dialo, možno čo sa dialo práve týmto ľuďom a čo to znamenalo možno aj pre dnešnú dobu? Možno. Ja teraz uvažujem, ako by uvažoval môj otec. On by to nehovorí. To nie je dôležité v živote. Mm-hmm. Či sa o mne hovorí, alebo nie, určite nie. Ja si myslím, že nie je celkom pravda, že sa nehovorí, lebo ďakujeme KHD, že teda otvorí, alebo teda prináša aj túto tému. Okrem toho, ten projekt, v ktorom som ja zapojená, Nenápadný hrdinovia s Ferkom Neupauerom, možno mnohí študenti už poznajú, 11 ročníkov, kedy navštevujeme stredné školy a základné školy posledné ročníky. A myslím, že 400 študentov bolo zapojených do spracovávania prác o jednotlivých politických väzňoch. Takže čo vládze robíme a aj tá širšia publicita postupne, myslím, že s postupujúcim časom, že tie príbehy objavia sa aj na také väčšie publikovanie. Svetielko bolo, teraz 3 dní bežal aj na televíziu Lux, dokumentárny film, ktorý spracovali v spolupráci s Nenápadnými hrdinami. Svetielka sú. Závisí aj od typu každého toho politického väzňa, z tých žijúcich, ja hovorím. Boli takí, ktorí to riešili, napríklad ako otec v tom osobnom kontakte s ľuďmi, ktorí prišli do ateliéru, či sa len pokochať, alebo aj nájsť nejaký obraz, ktorým by sa vedeli dlho tešiť doma. A potom sú takí, ako máme kolegu, inžiniera Hagaru u nás v Bojniciach, ktorý chodí na gymnázium, beseduje, diskutuje so študentami, hovorí, porovnáva, že čo sa udialo vtedy, ako to bolo, lebo oni to nepoznajú. A tie dejepisy zatiaľ to nemajú rozpracované do tej hĺbky, ako má napríklad on, čo všetko toto prežil v tom období totality. Mm-hmm. A teda povedz aj Týmo, že ty si sa tejto téme venuješ aj svojej knihe, že prečo by si dnes človek mal kúpiť túto tvoju knihu? Lebo to je krásny návod, ako byť slobodný za každých okolností, že nie je závislý od svojich vonkajších podmienok, ale nájsť tú skutočnú slobodu. Myslím si, že toto je veľmi dôležité a inšpiratívne pre nás. A túto dobu hlavne. Mm-hmm. A je to otázka, ktorá vlastne súvisí aj s tým včerajším výročím. A ako zasiehol možno do týchto vašich životných príbehov práve november 89? Ako ste teda spokojní s vývojom
možno teda pre vaše rodiny to znamenalo nejakú zmenu. Stretávate sa s totalitným myslením aj dnes? Ja som to zažil takým zaujímavým spôsobom. Dozvedeli sme sa, čo sa udialo 16. v Bratislave, 17. v Prahe. Prepojil som si to, to bolo zaujímavé, že obidva tieto dátumy, ako bol 25. marec 88 a 17. november 89, boli obidva piatky, hej, dal by sa to nazvať obidva veľkými piatkami, hej, ako hľadania slobody. Tak otváralo sa, ako prichádzalo svetlo na konci tunela. A kamarát prišiel vo štvrtok za mnou a hovorí, poďme sa pozrieť do Martina, budú tam herci, a poďme na tú besedu tam. A nedostali sme sa už do divadla, ale zhodou okolnosti deň predtým tam boli študenti a debatovali s hercami a teraz tam boli robotníci z turčianských strojárnych bývalých Stalinových závodoch a zrazu som videl stred dvoch svetov. A keď som prišiel domov, tak hovorí manželke, vieš čo, podľa toho Martina, ja neviem, či nezažijeme také niečo, ako kedysi v 68. to zlomenie nádejí, aby si, ak náhodou by k tomu došlo, ja tie naše dve dcery v sobotu berem do Bratislavy, nech to zažijú. A bol to taký silný zážitok, že sme zostali aj na druhý deň, manželka prišla za nami, na mladšia dcera, ty by si to mohla vedieť presnejšie, mi pripomenula, ne? Ona, keď sa jej pýtali, prečo má tú trikolóru, tak povedala... Pretože bolo dobre informovaná. Dobre informovaná. Ďakujem. A teda, čo to možno znamenalo pre tú vašu rodinu v kontexte, že táťo sedel za toho bývalého režimu, tak ako to možno aj on vnímal? No, bolo to úžasné uvoľnenie, nevedeli sme, čo nás čaká, čo príde. Ja nie som nejaký pesimista v tomto ohľade aj z toho, čo sa deje. Bohužiaľ, ľudia sme poznačení dedičným hriechom a tak sa nám často stáva, že vlastne mnohým moc zachutí moc a potom nevnímajú potreby dobro, celospoločenské dobro, to spoločné dobro, ale vnímajú iba seba, to je škoda. Lebo tým sa vlastne celá tá demokracia deformuje. Hoci viem, že Gréci o nej hovorili, že až na treťom mieste, čo sa týka spoločenských zriadení. Tak, keby som mal pravdu povedať, ja som trochu monarchista. Dobre, ďakujem. Tak asi by som sa rozlúčila, ak teda niekto iný nemá ešte otázku. Možno aj touto poslednou, že ako ste vnímali z rozprávania, teda vašich blízkych, rozdiel medzi tým, ako fungovali, správali sa, alebo ako vnímali veci predtým a potom, ako boli v tomto väzení. Alebo, ak by som sa inak mohla spýtať, čo im to možno prinieslo? Je to taká paradoxná otázka, ale čo im... toto dalo. Bolo zaujímavé, možno tým, že som spomenul starého vlada, ako volali tí študenti na Svoradove, zidení v spoločenstve, v komunite, rodina. On predvídal tieto veci, vedel, čo sa môže udiať zo stretu týchto dvoch nehumánnych režimov. Nacionalizmu, hej, takého toho nemeckého, hej, a takého národného socializmu a medzinárodného socializmu na strane a komunizmu na strane druhej v bývalom Rusku a potom Sovietskom zväze, tak ich pripravoval dokonca aj na to, že keď budú vyšetrovaní, čo, ako sa majú správať. Čiže oni to už žili ešte v období, vojnovom období, že čo sa môže udiať. A ak mám ešte k tomu môžem niečo pridať, ja som veľmi vždy rozčarovaný, keď sa hovorí napríklad o zväze protifašistických bojovníkov, sa ich pýtam, kde ste bojovali proti fašizmu, boli ste na Piave? Že sa vlastne ten nacizmus, dokonca niektorí tvrdia, že
koľko obetí spôsobil fašizmus počas druhej vojny, koľko ľudia zahynuli v koncentráku a predsa ide o nacizmu. Ja netvrdím, že fašizmus bol dobrý, ale ten skutočný boj bol medzi bratrancami politickými, by som to nazval. Mm-hmm. A teda skúste teda povedať to, že čo to možno teda pre vášho otca znamenalo, že čo ho to naučilo? Tak, bol pripravený na to a prijal to, celé to prijal, vedel, že takisto ako Aničky otec povedal, Pane Bože, to nie sú len naše alebo moje deti, sú to aj tvoje deti, hej? Ty si im dal život, ty sa vieš o nich postarať a my sme to zažívali počas toho obdobia vo vzťahu k rôznym ľuďom. Ja si pamätám, ako mi mama hovorila, že nás chceli vysťahovať a suseda, ktorá bývala, to bola pani Gmerská herečka, ktorá bola komunistka, tá išla vynadať normálne na mestský komunistický výbor, že čo si to dovolujú, že ženu s tromi deťmi, ani nás nevysťahovali. Čiže človek zažil aj pekné veci, aj napriek tomu, že bol v náročnej situácii. Ďakujem. Pani Košíková? Čo by Don Antonio povedal? Ja myslím, že to bolo také akoby... Nechcem, aby to vyzeralo, že spestrenie života, ale vlastne po rozpustení reholí, kde vlastne žili v tom takoby, akoby, on tomu niekedy hovoril, že skleníkovom svete, takže vlastne vhúpli do iného tábora a že zvládnuť tento prechod a teda prežiť, on bol vo väzení vyše 9 rokov, si predstavte od 21 do 30, kde je obdobie najväčšieho rozkvetu osobnosti, keď máte možnosť študovať a nasávať a teda rozvíjať sa, tak vlastne toto prežil v tom obmedzenom priestore, ale hovorím, dalo mu to, že vlastne ho to ukulo v tej inej univerzite, alebo že teda to bola tá nie básnická škola, ale banická vysoká škola. A zasa to akoby nasmerovalo tú cestu, ktorá bola jedinečná a neopakovateľná, keď to dokázali prijať a teda tak nejako rozvinúť. Ďakujem. Pani Mašlejová. Mojho otca by som povedala, že to posilnilo, veľmi posilnilo. A utvrdilo ešte, a posilnilo aj v čestnosti. Môj otec bol veľmi čestný. A rozhojnilo mu to jeho lásku, neopakovateľnú lásku, jeho rozdávanie sa. Môj ocka to utúžilo, ja by som povedala, že ostal fakt ešte viac posilnený, ako bol. A veril ešte viac v to, čo veril a mohol to rozdávať a odovzdávať iným ľuďom. A v čase, keď prišla sloboda, nebolo to až také slobodné, ako v tom ponímaní po revolúcii, lebo aj tam boli tiež problémy iného charakteru, ale aj napriek tomu aj tam bol šťastný a zachoval si stále tú svoju osobnú slobodu a tú svoju lásku. Ďakujem. Ktorú vystvihujem. Tímo, čo teba naučilo 21 stretnutí a kniha? 50 stretnutí. Možno by som ešte k tej predošlej otázke ja doplnil, že mnohí tí ľudia získali ohromnú silu, lebo oni sa nemali o čo vonkajšie vôbec oprieť, že stratili postavenie, svoje meno, boli ako keby zločinci, reputáciu, svoju budúcnosť často, že boli tam ľudia, ktorí boli odsúdení na trest smrti. A tým pádom, tým, že sa nemali o čo vonkajšie oprieť, museli nejako prežiť. A museli hľadať niečo v sebe, niečo duchovné. A toto stretnutie, keby táto skúsenosť sa niesla ich celým životom potom. Že keď už raz človek o niečom iba nepočuje, alebo si to nepredstavuje, ale má reálne to stretnutie v tej hĺbke, tak to je ohromná sila a z tých ľudí táto sila išla. Že možno si to ani sami neuvedomovali, ale skutočne tá duchovná skúsenosť tam bola veľmi silná. A tá tvoja druhá otázka bola, že ako to mne zmenilo život. A vravím, že akoby už som už nemám potrebu o vonkajšie veci opierať svoju slobodu. A uvedomujem si, že tie vonkajšie veci sú všetko krásne, dobrá, že toto môžeme všetko robiť, je super. Ale
vychádza to znútra a že tie vzťahy a skutočne sú oveľa dôležitejšie. Môžeme ešte niečo dodať? Môžete. My sme počuli teda pred tými 30 rokmi, že pravda vás oslobodí. Ja hovorím, že to je len 25% toho, čo by sme mali počuť. Lebo v Jánovi, hej, v 8. kapitole, píše, Židom, ktorí mu uverili, Ježiš povedal, ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Takže ešte tie tri veci predtým. Ešte 75% predtým. Tak, dobre, ďakujem veľmi pekne. A tak vás ešte raz poprosím potlesk pre našich dnešných hostí. Pani Marta Baria Košíková, pani Janka Mašlejová, pán Vladimír Záborský a Timotej Kryška. Ja by som chcel ešte poďakovať našej skvelej moderatorke. Jeden veľký potlesk, poprosím. Aj tebe. A takisto vám, milí diváci, že ste prišli na vlastne prvé KHD Talks. Ďalší program sa začína o 19.45 a bude sa venovať ženám novembra 89. Pozývame vás do KHD shopu, kde si kľudne môžete kúpiť kávu alebo napríklad knižku Pokojný v nepokoji. Takisto vás pozývame do klubovne, kde si budete môcť zakúpiť či už čaj, posedieť s priateľmi pri dobrej káve. A máme tu jednu pozvánku na adoráciu, ktorá sa uskutoční 22.11. v piatok o 20.30 u premonštátov. Volá sa, že KHD Light. A začneme ju ešte predtým o pol hodinu skôr, o 20.00, anglickou svetou omšou s Emanuelom Jusefom, pakistanským kňazom, ktorý bude tiež našim hosťom na KHD. Dávam ďalej do pozornosti KHD YouTube kanál. To znamená, že keby toto bolo vaše prvé naživo stretnutie s nami, tak môžete si nás pozrieť na YouTube. A ak nemáte kúpené lístky na ostatné podujatia, môžete si ich zakúpiť vonku. Takisto môžete sa porozprávať samozrejme s autorom tejto výstavy Timotejom Kryškom, ktorý vám určite rád porozpráva aj niečo viac k tým obrazom. A ešte raz vám ďakujem za vašu účasť na prvom KHD Talks a prosím vás, aby ste počas prestávky vyprázdnili tento priestor, nakoľko riešime ďalší event. A prajem vám samozrejme príjemne strávený večer s nami. Čau, tebe není zima. Keď sa zobrete.